Pečená zelenina v krémovej omáčke s kokosovým mliekom. Výborné. Tak si bežte nakúpiť suroviny a poďte variť. Mimochodom, vedeli ste, že Lidl má 3-krát prísnejšie limity na ovocie a zeleninu, ako prikazuje slovenská legislatíva? Nie? Tak už viete. Rozober si karfiol na ružičky a batát nakrája na kocky. V miske zmiešaj prepustené maslo s korením a pridaj k nemu pripravený batát s karfiolom a uvareným cícerom. Dôkladne premiešaj, prelož na plech a upeč pri teplote 210 stupňov do zlata. Počas pečenia si priprav omáčku. Na prepustenom masle urestuj cibuľu do zlata, pridaj cesnak, zázvor a pokračuj v restovaní. Do takéhoto základu pridaj koriander, kurkumu, rímsky kmín a garam masalu. Už po chvíli budeš cítiť výraznú vôňu a môžeš tak pridať pasírované paradajky, soľ a kokosové mlieko. Prikry a vař 20 minút. Omáčku následne zmixuj do hladka, zalej ňou upečenú zeleninu s cícerom a máš hotovo.